Čaute, ja som Kvido, vítajte u ďalšieho videa s názvom Zajtra sa ideme kúpať do Medera, samozrejme vás zoberiem so sebou. Je to divné, proste mali sme sa ísť kúpať už včera, ale dostali sme s prepáčením sračku. Dostali sme sračku a preto sme nemohli ísť a to je také divné, že nemôžeme, ideme až dneska, ale ja osobne som za to rád a dúfam, že pôjdeme a že si to tam skvele užijeme. Čo ja som sa dozvedel, tak Veľké Medery je pravdepodobne dosť veľký a práve preto tam chcem ísť a aj preto, aby som sa konečne umyl, pretože som sa asi týždeň nesprchoval. Dôvod toho, prečo som dlho nevidel žiadne video, je, že som nemal čas, musel som školu doháňať, pretože som chýbal a musel som to dohoniť. A proste, no, nemohol som proste vydať nič a bolo to aj pre mňa zdrcujúce, že nemôžem vydávať videá a že sa s vami nemôžem ďalej stretávať, ale už to prišlo a znova to začína. Napíšte mi dole do popiskov, teda do komentárov, aké video by ste chceli, či to bude let's play, alebo či to bude také video. Proste zo všetkých sérií. Otvor mi okno na vetračku. Zo všetkých sérií. Ale však pocieľam sem teda na moju. Ja ti budem hovoriť. No a proste dlho sa nevydalo žiadne video a to bolo práve z tohto dôvodu. No a čo by som také ešte povedal? No, ja si myslím, že bol som docela dlho chorý a keď si to myslíte aj vy druhý, tak určite na mne ešte vidieť ten stav po chorobe. Proste, že idem si aj voľno, ale aj všetko, ale zas obmedzenie, pretože ma trošku hrdlo škrábe. Ja mám taký pocit, že dneska by som mal mať tréning, ale nemám, pretože zajtra ideme preč a to je také divné, že proste ideme sa zajtra kúpať a stávame skoro ráno. A no je to iné. Je to skrátka iné. Než ako sme my zvyknutí a čo sa týka ešte toho, že som dlho nevydával video. Vy ste sa ma pýtali aj na Facebooku, aj na Instagrame, že prečo nevydávam dlho video, tak zopakujem to ešte raz. Musel som doháňať školu, veľa som chýbal, je to pre mňa zdrcujúce, že nemohol som sa s vami ďalej stretávať, uchmatlo mi to celý YouTube, proste zahodilo preč, nemohol som sa s vami stretnúť a preto už to teraz prišlo, budem natáčať ako blázon. Zajtra sa ideme kúpať do Veľkého Medera, že počul som aj fami, že o tom, že tam je velice dobre, no tak ja si to idem zajtra overiť. A jasné, že vás zoberiem so sebou a prihlasím sa vám hneď, ak tam budeme. Toto by bolo z dnešného videjka asi tak všetko. Ja dúfam, že ste si ho užili a uvidíme sa pri zajtrajšom random vlogu Veľký Meder.